Dnešný deň sme venovali vnútrozemie. Najprv sme navštívili ryžové polia Tegalagang, potom sme si zašli na obed do Ubudu. Po obede sme za mestom Ubud zašli na nákupy, kde miestni remeselníci vyrábali nádherné vecičky. Kúpili sme si bonga a nejaké ozdoby na Vianoce. Večer sme odišli smer Uluwatu a cestou sme sa zastavili na ochutnávku tibetkovej kávy a rôznych iných druhov. Budeš na každej fotke mať búk? A však som sa zadýchal. Bali a Štefanica. Ale je tu krásne. Ženčen. Aj kakao bude. Na záver opäť niekoľko fotiek z dnešného dňa.